v Žihľave celkovým rozpočtom 30 000 korún. V prístave budú zariadení chladiarenský box, miesto na odkladanie náradia a sociálne zariadenie. Stavba bude pravdepodobne ukončená v polovici roka 1990. Cez voľné soboty sa na stavbe podieľajú obyvatelia z našej obce. Žihľavskí poľovníci sa vo svojom revíri každoročne starajú o zveľaďovanie poľovníckych zariadení. Či je to výstavba krmidiel, solísk alebo posedov, práce je stále dosť. Poľovnícke združenie ročne strieľa okolo 25 diviakov, 12 kusov srnčej a 3 kusy jelenie zvery. Značná časť ide na štátny nákup. Po dobre vykonanej práci nechýba ani tradičný guláš, samozrejme z diviny. Ak k tomu prirátame dobrý odomáš, o náladu je postarané.